Ale podle našeho názoru... Soudruhu, dovolte. Domnívám se, že společný protokol, na němž se shodly obě strany, vykládá věci poněkud odlišně. Shodli jsme se snad, že za neradostnou situaci, která vedla k naší intervenci, je plně odpovědné vaše vedení. Vím, já Súdruh se Černík snažím... má úplnú pravdu. Nevidím žiadny rozpor. Nevidím žiadny rozpor v tom, čo tu hovoríme. Prečo od nás žiadate, aby sme mali rovnaký názor ako vy? To je absurdné. To by sme iba predstierali, že... Soudruh Dubček. Neuznávam a nemienim predstierať, že som uznal, že naša politika je zlá. Je to dobrá politika. Našimi reformami sme chceli posilniť socializmus, nie ho oslabiť. Keď som bol tohto roku v januári zvolený, aby som vo vedení vystriedal Novotného, naša strana a ľud sa dožadovali zmien. Pretože prežili 20 rokov strachu a útlaku v mene socializmu.